Ahojte milí priatelia, ja som Veronika a dneska by som vám chcela porozprávať niečo o emóciách, o tom, ako ich vnímam a ako s nimi pracujem. Je to niečo, čo mi veľmi pomohlo, keď som mala alebo aj mám ťažšie časy a veľmi sa mi páči taká definícia emotion, energy in motion a presne to emócie sú. Je to vlastne energia, ktorá prúdi našim telom, vďaka ktorej vieme nejakým spôsobom sa chovať navonok alebo vo vnútri v sebe. A emócie sú prospešné, pretože nám vlastne dávajú tú energiu nejako konať, nejak sa rozhodnúť a každá emócia má svoj význam, aj tie negatívne. Napríklad taký hnev je vyjadrením, že niekto prekročil naše hranice. A každá emócia nás môže niečo naučiť, ale myslím si, čo aspoň u seba mám tak odsledované, že nie je dobré v nich zostávať príliš dlho a ani s nimi bojovať. A čo veľmi dôležité je si tú emóciu uvedomiť a dovoliť si ju prežiť. A ak sú tie emócie príliš silné, napríklad nejaký hnev alebo frustrácia, tak môžeme to aj vyhýbať a vytriasť z toho tela napríklad nejakým pohybom, behaním, potom takéto vyklepávanie je veľmi užitočné. Alebo keď je to veľmi intenzívne, tak aj také zakričanie si v prírode, alebo veľmi jednoducho proste si dovoliť plakať. A vlastne vtedy, keď my nekladieme odpor tej emócii, tak ona tým našim telom pretečie, dá nám nejakú informáciu, ktorú potrebujeme a necháme ju ísť. Takže necháme tomu voľný priebeh a uvidíte, že keď prestanete bojovať s tou emóciou, tak ona vlastne urobí to, čo potrebuje v tom tele a odíde. Potom vlastne nejak to môžeme sledovať, že odkiaľ tá emócia prišla, čo nám chcela povedať, či teda niekto prekročil naše hranice, keď sa hneváme, alebo je to nejaký vzorec a nejak sa tak na to pozrieť z takého iného pohľadu. A veľmi dobré je si uvedomiť, že my vlastne nie sme naše emócie a nie sme ani naše myšlienky, ale sme vedomie, že aj keď nemyslíte na nič a nemáte žiadne emócie, tak stále tam je ten pozorovateľ a to je tá úroveň, ktorú vlastne chceme dosiahnuť, že si môžete predstaviť, že tie emócie sú ako nejaké oblaky, ktoré, aj tie myšlienky, ktoré vlastne plynú tou oblohou, ktorou ste vy a nechať to proste odísť. Pokiaľ sú to veľmi negatívne emócie, alebo je to nejaký vzorec, alebo niečo také, čo sa nám opakuje, napríklad čo by som povedala, napríklad nezaslúžim si lásku, tak ako tretí krok vlastne to môžeme nahradiť niečím pozitívnym, ale až keď tú emóciu prežijeme, napríklad zaslúžim si lásku taká, aká som a vlastne si opakovať opak týchto emócií a dať tam niečo pozitívne. Takže toto je krátke také zhrnutie, ako ja pracujem s emóciami. Samozrejme, mala som aj obdobie, keď to bolo veľmi náročné a vtedy je dôležité, aby sme sa cítili bezpečne vo svojom tele, aby sme vedeli, že máme tú silu vôbec tie emócie spracovať a vtedy je fajn robiť veci a byť v prostredí, ktoré vám dodávajú to bezpečie a robiť veci, ktoré vám dávajú energiu, lebo aj na to spracovávanie emócií niekedy potrebujeme energiu a je v poriadku to niekedy trochu odložiť, ísť sa prejsť, oddychnúť si, pospať si, urobiť niečo, čo máte radi a vlastne sa k tomu potom vrátiť a dovoliť si ten pláč a to vyjadrenie toho, čo je vo vnútri vás. Takže to je odo mňa všetko. Dúfam, že toto video bolo pre vás užitočné a prajem vám krásny deň.